A vidíš na mňa cez tie kvietky? Horko ťažko, ale na teba sa nedá nevidieť. Nakrájala zeleninu a pripiekla bagetku. Tá bagetka ti troška prihorela, čo? Lukáš, ty máš furt tú svoju pravdu. Nie je zlý, ale keďže ho robil tvoj priateľ, neviem, ako mám hodnotiť. No poviem pravdu, trocha som sa opustila na konci. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.